teda akurát ten. Ako bez teba zaspel sám. Pán Ježiš mocou a slávou. Vzývam ťa, čakám ťa, tvojim slovom, tvojim slovom. Pane súd, pravdivý, z milosti vynesú. Čakám ťa, tvojim slovom, tvojim slovom. Pane súd, pravdivý, z milosti vynesú. Pán Ježiš k nám prichádza. V 6. mesiaci poslal Boh anjela Gabriela do galilejského mesta, ktoré sa volalo Nazaret, k panne, zasnúbenej mužovi z rodu Dávidovho, menom Jozef. Pozdravná Mária, Pán s tebou. Boh ťa požehnal najväčšími darmi, lebo si tou najkrajšou ženou na svete. Ale ako sa to stane, kde muža nepoznám? Neboj sa, Mária, prinášam ti radosnú správu. Boh ma poslal zvestovať ti, že sa staneš matkou Spasiteľa Ježiša Krista. Narodí sa ti chlapec, preto mu daj meno Ježiš a tvoj syn bude kráľom na veky. Hľa, služobnica Pána, nech sa mi stane tak, ako si povedal. Tak, ako to chce môj Boh a Pán. Máriu prenikol pocit pokory a vďaky. Práve ona sa stane matkou Božieho syna, ktorého príchod na svet predpovedali proroci už pred mnohými rokmi. Nazarete kľačí, modlí sa. Anjel k nej vstúpil, zvláštne pozdravil. Ave Maria, milosti si plná. Ave Maria,
vydala na cestu a ponáhľala sa do istého judejského mesta v hornatom kraji. Vošla do Zachariášovho domu a pozdravila Alžbetu. Buď pozdravená, Alžbeta. Ak Mária, si to naozaj ty, neklame ma zrak, aká som šťastná. Do môjho domu prichádza Matka Spasiteľa, lebo len čo som začala tvoj pozdrav, dieťa v mojom lone sa zachvelo. Si požehnaná Mária, lebo si uverila, čo ti Boh povedal ústami anjela. A požehnané je dieťa, ktoré sa ti má narodiť. Dozvedela som sa, že aj teba Pán požehnal a čakáš dieťatko. Určite máš teraz veľa práce a starostí, tak som prišla preto, aby som ti pomohla. Ďakujem ti, Mária, za tvoju pomoc. Budeš mi veľmi užitočná. Som taká šťastná. Velebí moja duša Pána. Augustus vydal rozkaz, aby sa dal každý zapísať do mesta, odkiaľ pochádzali jeho predkovia. Jozef pochádzal z kráľovského rodu Dávidovho, preto sa museli zapísať do Betlehema. Musím odísť do Betlehema. Ale čo bude s tebou? Bude trvať dlho, kým sa vrátim. Jozef, dovoľ mi ísť s tebou. Ale veď teba predsa zákon nezavezuje. A vieš, bola by to pre teba veľmi ťažká cesta teraz, keď čakáš dieťa. Jozef, som tvoja manželka. Hoci mi to zákon nekáže, káže mi to moje srdce. Dobre, vďaka. Tak teda pobal si všetky potrebné veci a ja prichystávam všetko ostatné na cestu. Konečnú milosť nám daj,
sa v nás. Ježiš, prišiel náš čas. Ježiš, obráť na sebe. Ježiš, veríme tebe. Konečný Pán. Že ty si nekonečná múdrosť. Nekonečnú milosť nám daj. Pochybnosti nás nenechaj. Ježiš, narod sa v nás. Ježiš, prišiel náš čas. Ježiš, obráť na sebe. Ježiš, veríme tebe. Nekonečný Pán. Že ty si nekonečná nádej. Nekonečnú milosť nám daj. Pochybnosti nás nenechaj. Ježiš, narod sa v nás. Ježiš, prišiel náš čas. Ježiš, obráť na sebe. Ježiš, veríme tebe. Nekonečný Pán, nekonečný Pán, nekonečný Pán. Aj tento cisárov rozkaz bol v Božom pláne. Bol to Boh, ktorý viedol Jozefa a Máriu do Betlehema. Jozef, ja už nevládzem, prosím, pomôž mi. Neboj sa, Mária, nevzdávaj sa. Boh predsa pamätá na prisľúbenia, ktoré dal svojmu ľudu. Ak bola naozaj jeho vôľa, aby sme sa dali na túto cestu, určite nám dá dosť síl aj na jej dokončenie. Ďakujem ti, Jozef. Predsa som šťastná. Pozri, už vidím Betlehem. Nie je to tak ďaleko. Naozaj, vidím domy, dúfam, že nás niekde príjmú. Určite nás príjmu, Boh nás určite nenechá o samote. Pokoj vám, dobrí ľudia. Prosíme vás, príjmite nás do vášho domu, lebo moja manželka Mária čaká dieťa a deň jej porodu sa už blíži. Á, Galilejčania, a máte dosť peňazí na zaplatenie nocľahu? Nemáme, ale ak je Boh s vami, príjmite nás. Ale, čo vy? Choďte si hľadať iné miesto, možno vás inde príjmu. A teraz odíďte. Poď, Mária, skúsime hľadať inde. Pokoj s vami. Prosíme vás, príjmite nás do vášho domu, lebo moja manželka Márie čaká dieťa, deň jej porodu sa blíži a my stále nemáme kde hlavu skloniť. My máme už obsadené, už tu nie je miesta pre vás. Skúste sa inde opýtať. Jozef, kam sa pôjdeme? Kde pôjdeme? Viem o jednom mieste, kde by ste sa mohli zložiť. Na okraji mesta je jaskyňa a v nej maštal, kde pastieri prechovávajú svoje stáda, ale teraz je prázdna. Tam by ste mohli ísť. Ďakujem ti, dobrý človeče, za to, že si nám ukázala cestu a poradila. Nech ti to Pán Boh dobrom odplatí. Bude to chudobné, ale ďakujem Bohu, že nás nenechal opustený. Bože, ďakujem ti za tú maštalku. A teraz, Jozef, rýchlo poďme, dieťa sa už pýta na svet. Jozef s Máriou po dlhom a náročnom putovaní došli na miesto, kde mal uzrieť svetlo sveta Mesiáš a kráľ. A keď sa tam zdržiavali, nadišiel čas pôrodu. Bola tichá a jasná noc. Mária porodila syna, zavinula ho do plienok a uložila do jasličiek. Potom sa mu poklonili a Jozef nazval dieťa menom Ježiš, čo znamená Spasiteľ, ako mu to oznámil Pán. Ježiško je narodený, nespesajme a
radosnosti, od plesania, veselosti. Plesajme a spievajme, Ježiška viac privítajme. Plesajme a spievajme, Ježiška viac privítajme. V tom kraji boli pastieri, ktorí v noci bdeli a strážili svoje stádo.